Nachádzame sa v obci Ladomírov, neďaleko Sniny a v rámci programu plánu obnovy a odolnosti sme zrekonštruovali najstarší dom v obci, takú drevenicu, ktorá už padala. Máme tu maketu pôvodného domu, ako vyzeral. Tento objekt tu nachátral a cez detskú organizáciu Fenix Snina sme zrekonštruovali tento objekt na takú hrnčiarsku dielňu, kde sa budú môcť turisti zastaviť a vyskúšať si prácu s hlinou. Dá sa tu robiť aj keď prší, máme to zakryté. Je modrej farby a má aj názov Modrá chyška. Je to určené pre verejnosť v širokom zmysle, ale viac menej pre deti a mládež, alebo starí rodičia prídu s vnukmi. Tu sa nebude platiť za nič, my to nepredávame, jednoducho prídu si, vyskúšajú si a nechajú to tu, dajú adresu a my im vieme poslať potom už po vypálení. It was fun. It was really nice because I never actually did this kind of thing before and it was really interesting to do. Máme tu zbierku tých pôvodných hrnčiarov Halamkovcov zo Sniny. Tu máme hologram, kde budeme návštevníkom ukazovať nerasty, rastlinky, proste prírodu Polonín. Bývalý objekt, ktorý mal spadnúť, je teraz pripravený na činnosť. Dúfam, že priláka turistov a bude prínosom pre túto lokalitu. Aj pre obec, aj vôbec pre náš región.